Ja si myslím, že do pár rokov dojde to, že ja už si začínam všímať, že veľa tetovacích štúdií aj zaniká. Že ľudia, ktorí sú fakt, že šikovní, tak oni proste nemajú robotu. A ja si myslím, že príde taká čudná doba, že tí slabí a priemerní zaniknú a ostanú iba tí najlepší. Je strašne presítený ten trh, vieš, že že tie kerky tu sú, boli aj budú. Tí ľudia sa budú chceli tetovať, chcú tetovať, aj budú sa tetovať. Že skôr podľa mňa ide o to, že nás podľa mňa akože čakajú, nemyslím si, že mňa, lebo ja fakt robím všetko preto, aby som vydržal, nazvime to takú krízu. A ja osobne si myslím, že keď vydržím tú krízu, tak tej roboty bude že extrémne veľa. To je, keď Forrest Gump išiel krevety loviť, vieš, že toľko tých lodí tam bolo, že nechytil ani jednu tú krevetu a došla jedna búrka a on jeden jediný ostal a zrazu mal milióny krevet, vieš. A podľa mňa toto nás, že už sme v tom, ja si myslím, že ľudia, ktorí vedia navnímať ten trh, tak so mnou musia